Tento program na vaše obrazovky prinášajú Vítajte pri našom pravidelnom mesačníku Šport magazín. Aj druhú časť relácie venujeme predovšetkým futsalu, pretože koncom mája vyvrcholila najvyššia futsalová Lotto Extraliga a naše kamery boli pri 3. a 4. finále. V bratislavskom derby bojovali o titul majstra Slovenska Slovmatic Fofo a Akros Pinerola. Okrem toho sme sa porozprávali aj s novým mužom číslo 1 slovenského futsalu Dušanom Dobšovičom. Piatok večer patril počas celého mája športovej hale Mladosť v Bratislave neľútostnému boju o majstrovský titul vo futsalovej Lotto Extralige. Všetko sa začalo prvým mimoriadne dramatickým súbojom, v ktorom prekvapujúco veľký favorit Slovmatic Fofo Bratislava zakopol. Druhý tím dlhodobej základnej časti Akros Pinerola Bratislava si totiž poradila so svojím rivalom 3-2 po predĺžení a šokujúco sa ujala vedenia v sérii. O týždeň neskôr, 16. mája, už rekordný šampión Slovenska potvrdil svoje postavenie a po triumfe 5-1 vyrovnal finálovú bitku na 1-1 na zápasy. 23. mája tak mali obe mužstvá rovnakú štartovaciu pozíciu a obe družstvá vedeli, že ak vyhrajú, budú mať k dispozícii prvý majstrovský mečbal. Lepšie začal tretí finálový zápas Slovmatic trénera Jána Janíka, ktorý poslal na palubovku hneď od úvodu duelu svoj najúdernejší útok na čele s top-kanonierom celej súťaže s Petrom Haľkom, ktorý svojho súpera nešetril a už po 30 sekundách hry poslal Oraniec do vedenia. Pinerola sa nedokázala spamätať z nečakaného úderu a po 8 minútach zostala ako obarená. Anton Brunovský totiž zvýšil na 2-0 a Slovmatic bol na koni. Tréner modrých Branislav Škorec sa snažil ešte nakopnúť svoj tím, ale márne. Adrian Filan mohol kontaktným gólom postaviť na nohy zdecimovanú Pinerolu, ale stroskotal na obrane oranžových a opäť platilo známe nedáš, dostaneš. Z protiútoku totiž pridal tretí gól do siete brankára Akrosu Pinerola Bratislava Milana Herka Peter Haľko a svojím druhým presným zásahom v zápase podčiarkol trojgólové vedenie svojho mužstva. Potom prišiel hviezdny moment reprezentačného strážcu Svätyne Milana Herka, ktorý zachránil pri pokuse Petra Haľka a naštartoval svojich spoluhráčov v útoku. Marek Pašternák sa vrátil späť po dlhodobom zranení do zostavy modrých vo veľkom štýle. Naservíroval kapitánovi Františkovi Šporánkovi gól na 1-3 z pohľadu Pineroly. Prebiehla 16. minúta. Na inkasovaný gól reagoval tréner úradujúceho šampióna Janík oddychovým časom a spravil dobre, pretože jeho tím ďalší gól už neinkasoval do konca prvej 20-minútovky. Práve naopak, kapitán oranžových Ladislav Mikita dostal v čase 19:42 fantastickú prihrávku od skúseného Petra Kozára, ktorú premenil na gól do šatne a ako sa neskôr ukázalo, definitívne zlomil odpor Pineroly. Po prvom polčase 4-1 pre Slovmatic Fofo Bratislava. Ako sa prvé detstvo skončilo, tak sa aj druhý polčas začal. Po veľkej hrúbke Patrika Chamilu skompletizoval svoj hat-trick v dueli Peter Haľko. 25. minúta zápasu 5-1. Už o 40 sekúnd neskôr skóre neplatilo, pretože si Akros Pinerola v útoku vôbec nerozumela a smrtiaci break 2-1 zakončil 6. kúskom do brány modrých muž s C-čkom na drese Oraniec Ladislav Mikita. 6-1. V tejto chvíli bolo na ihrisku už len jedno mužstvo a na mieste už nebola otázka, že kto zvíťazí, ale skôr koľko gólov ešte Slovmatic nasúka bezbrannej Pinerole. V 31. minúte stav 7-1 zásluhou Petra Kozára. Do listiny strelcov sa zapísala aj Martin Rejžek 8-1 a dokonalú trojminútovku s 3 strelenými gólmi uzavrel Marek Bahna a počiarkol stav 9-1. V závere ešte trošku skrášil výsledok z pohľadu modrých Peter Haľko, ktorý si strelil vlastenca a skoroval tak po štvrtýkrát v zápase. Góly ho síce tešili, ale celkovo príliš nadšený nebol. Inkasoval totiž tretiu žltú kartu a vo štvrtom súboji o titul mal automaticky stopku. Dokonalý večer pre Oraniec ukončil v čase 36:46 Gabriel Rik. Slovmatic Fofo Bratislava Akros Pinerola Bratislava 10-2. Stav série 2-1 pre oranžových.
Určite sme spokojní, lebo sme otočili sme stav, takže momentálne vedieme 2-1. Ten prvý zápas by som povedal, že nás trošku tak nakopol, hej. Možno sme trošku podcenili súpera, ale je to finále a to k tomu patrí, takže určite aj súper má svoju kvalitu, takže snažili sme sa toho vyvarovať a sme radi, že sme to otočili a vedieme momentálne 2-1. Rozhodol ten štvrtý gól do šatne, ktorý ste strelili dnes tesne pred koncom prvého polčasu? Tak neviem, či rozhodol, ale určite to je na psychiku aj pre súpera, keď dostane gól do šatne. Takže či ten gól rozhodol, nerozhodol, ťažko povedať, ale ja si myslím, že to možno súpera zlomilo. V prvom rade treba povedať, že Slomatik je troška niekde inde ako všetky ostatné mužstvá. My sme síce vyhrali ten prvý zápas, treba povedať, že so šťastím. A ďalšie dva už Slomatik ukázal, že kde je jeho kvalita. To je mužstvo, ktoré trénuje nie 1-2 krát do týždňa. Väčšina z nich sú profesionáli, takže tam je obrovská kvalita. Som sa snažil hráčov namotivovať a upozorňovať na to, že nehrá sa finále iba na jeden zápas. A naozaj netuším, čo sa odohráva v hlavách tých chalanov, ktorí v podstate prvý zápas vyhrali, nechali na tom ihrisku dušu a druhý, tretí zápas na to škripalo hlavne v defenzíve. Pred štvrtým finálovým duelom o titul majstra Slovenska bol už v hale Mladosť pripravený aj pohár pre majstra. Akros Pinerola však chcela spraviť všetko preto, aby Slovmatiku maximálne sťažila cestu za vytúženým titulom číslo 9 v klubovej histórii. Oranie sa naopak chystali ukončiť sériu a hotovali sa na premenenie prvého majstrovského mečbalu. Rovnako ako v treťom finále, aj tentoraz úvod lepšie vyšiel šampiónovi kormidelníka Jána Janíka. Jeho predĺžená ruka na ihrisku, kapitán Ladislav Mikita, už po 116 sekundách nachytal brankára Pineroli Milana Herka na hruškách. Po pase od Tomáša Drahovského 1-0 a opäť veľké sebavedomie pre favorita. Lenže mužstvo trénera Branislava Škorca v modrých dresoch nechcelo predať kožu zadarmo. Ale aj keď zlepšilo obranu, nedávalo priestor Oranie z útoku, to nie a nie padnúť. Dokumentuje to situácia z 12. minúty, keď sa Jan Jančo rútil spolu s Tomášom Hajkom na bránu súpera, ale z tejto šance vyrovnávajúci gól nevyťažili. O 60 sekúnd neskôr ďalšia príležitosť na skórovanie pre Pinerolu. Adam Zdráhal sa zbavil aj futsalistu roka Gabriela Rika, ale na výborne chytajúceho gólmana Mária Gašparoviča nevyzrel. Po dvoch tutovkách prišiel náležitý trest. V 17. minúte zachytil zlú rozohrávku Dušan Rafaj a Marek Bahna naservíroval pre Gabriela Bartošeka druhý gól Slovmatiku ako na tanieri. 2-0 pre oranžových, ktorí perfektne vyčkávali na svoje šance a v koncovke boli maximálne efektívni. Na druhej strane síce Pinerola neskladala zbrane, ale stopku jej vystavila gólmanská jednotka súpera Mário Gašparovič. Vychytal Adama Zdráhala a pri zákroku večera aj Samuela Marušinca a udržal polčasové skóre 2-0. V druhej 20 minútovke sa obraz hry nezmenil. Slovmatik Fofo Bratislava si uvedomoval svoj dvojgolový náskok a kontroloval priebeh. Navyše vzadu sa mohol spoľahnúť na perfektného brankára Gašparoviča. Akros Pinerola darmo prešla cez obranu a dokázala si vytvoriť aj príležitosti, ale stroskotala na golmanovi Slovmatiku. V 30. minúte si na ňom vylámal zuby Tomáš Hájek a o minútu neskôr aj Marek Paštrnák. Oraniec dostali ďalší darček v 31. minúte, keď Peter Kozár vymietol ľavý horný roh a upokojil svoj tím. 3-0 a 9 minút pred koncom riadneho hracieho času všetko ideálne rozohrané pre 9. majstrovský titul pre Fofákov v histórii. Šok pre Pinerolu, ktorá sa ešte ani poriadne nestačila nadýchnuť a už inkasovala po 4. krát. Na konci signálu bol presný pokus Gabriela Bartošeka, ktorý svojím druhým gólom v zápase definitívne zlomil odpor modrých. Tréner Branislav Škorec síce v závere maximálne riskoval, ale ani pri hre bez brankára jeho mužstvo neúspelo. František Šporánek ani na 3-krát neprekonal istého gólmana Gašparoviča. Čestný gól dosiahol Tomáš Hájek v 40. minúte, to však už Slovmatik oslavoval a v bráne dostal príležitosť namiesto Gašparoviča Peter Brndiar. Slovmatik Fofo Bratislava zvíťazil nad Akrosom Pinerola Bratislava 4-1, sériu o majstrovský titul ovládol 3-1 na zápasy a môže oslavovať už viackrát spomínaný 9. titul. Povedali sme, že pôjdeme z zabezpečenej obrany s tvrdým pressingom a potrebovali sme dať prvý gól, čo sa nám opäť podarilo v prvom striedaní a potom my už tú hru vieme dať pod kontrolu, počkáme si na ich chyby a proste vieme aj z tých štandardných situácií, to nám dnes vyšlo, keď druhý, tretí gól tuším zo štandardky a potom sa nám hralo ľahšie už. V
tej poslednej časti sa mi dosť darilo, kedy som dával aj dosť gólov. Ale tak dôležité, že vyhrali sme titul a takisto najlepší strelec je z nášho mužstva Peťo Halko, čiže to je takisto super, to je ten bonus k tomu. Ste potvrdili tú úlohu favorita, pretože je to ťažšie obhajovať tie tituly, ako ich proste získavať rok čo rok. Tak ale je to ťažšie, jasné, že to je ťažšie, lebo vlastne každým rokom sa niekto chce na vás pripraviť lepšie a trénuje, robí viacej preto, aby nás porazil. Ale myslím si, že sme dosť kvalitný tým na to, aby sme vlastne tieto ciele, ktoré sme si dali, aby sme ich splnili a my sme hodne splnili, získali sme titul a tešíme sa z toho. Slomatik Fofo Bratislava je jednoznačne najúspešnejším slovenským futsalovým klubom v histórii. Jeho hegemóniu prerušili iba raz Košičania, a to v sezóne 2008-2009. Odvtedy je však pánom našich paluboviek tým oranžových. Získali 5. titul v rade, celkovo 9. Novým šéfom slovenského futsalu sa od začiatku mája stal namiesto Juraja Totku Dušan Dobšovič, ktorého zvolili za predsedu komisie futsalu na zasadnutí výkonného výboru Slovenského futbalového zväzu v Dolnom Kubíne. Prečo prišlo k zmene na čele futsalu a aké sú ambície nového lídra, sme boli zvedaví pri rozhovore s Dušanom Dobšovičom. Bola konferencia Slovenského futbalového zväzu, začalo nové funkčné obdobie, futbalový zväz vlastne kreoval nové komisie. Jedna z komisí, ktorá pracuje v futbalovom zväze, je komisia futsalu. Takže toto bol jediný dôvod, prečo boli navrhovaní noví kandidáti na novú komisiu futsalu. Doterajší jej predseda nemal záujem pokračovať v tejto funkcii. Výkonný výbor slovenského futsalu dal nejaký nový návrh. Jedným teda z návrhov bol moje meno na funkciu predsedu komisie, plus ďalšie 2 osoby, plus 1 osoba zo Slovenského futbalového zväzu, teda ktorú nominoval Slovenský futbalový zväz. Aké hlavné úlohy vás dovtedy čakajú do septembra, keď je na programe konferencia? Chceme aj za tých pár týždňov dokázať, že futsalu rozumieme a že chceme len dobre pre slovenský futsal. Sú tam sústredenia a reprezentácie s 2 výjazdami do Maďarska, do Španielska, sú tam sústredenia 21-tky, akademici, vrcholia nám ligové súťaže, čaká na slovenský pohár. Takže tých športových akcií je strašne veľa a tie musíme dotiahnuť. Určite chceme konečne posunúť ten slovenský futsal na nejaký šampionát. Čakajú nás na budúci rok 2 kvalifikácie. Doterajší šéf-tréner reprezentácie má záujem pokračovať pri slovenskom futsale a my sme sa rozhodli tú spoluprácu predĺžiť až do teda tých nastavujúcich kvalifikácií. Takže na jednej strane želanie upratať veci v slovenskom futsale a z tej druhej športovej stránky určite postup na európsky či svetový šampionát. Tento program na vaše obrazovky priniesli